Zarobilo si Genko. Si jebo, hej. Toto je kokos. Toto je kokos, hej. Ukazuješ, že ti mi nejebe. Čo to začuduje? Čo sa dáva z kiča? A to mi spravil? Spačil, ty kokos. To spačil? Blokoval. Jaj. Oprela. Prečo si mi neodkývala? Cada Valentina do Tatina, pipa e cheio de abra. Traiçina da Tatina, pipa e cheio de Let me back in to continue doing that, okay? Just press it. Like normally, I've got your registration. I can phone the police and they'll come round and challenge you on it. Just behave and drive like a normal human being for it. Okay. Co ti povedala? Neviem. Ja viem, nerozumiem. A policajti okolo nás prejeli, ne? Kde? Prejeli, tam mi zdali. Ja poviem, že to slova turist. Nie, ona povedala, že niečo, že poď za mňou, piča. Že Neskočila červená, ani iba? Že registration něco vyprávala. Ale tak nemá ja. Tomášovi do Írska, ty čoka. No, počkaj, musím tvoju pomotať, lebo že pičatko pôjde za mňou, vieš? Tak ona je... Nie, tu sa na kruhovo stočí viackrát, počkaj. Ty už máš ešte vravie, ty pičové, ja nevolám držať, vieš? Počkaj, tak to bolo tam. A ide? Neviem. Vieš, teraz si pravím, aby ma niekto tam zaradil za ňu. A že si mi dávajú preto. Čo vravila? Niečo vravila, ale čo neviem. Niečo fičovala. Je to o registrácii. Že fucking. Ja som nakoniec rozumel, že niečo fičuje, že ma zaregistruje niekde asi na házeťa. Jak sme... Ak sme vyjebala, nie. Čo tam musíme potať? To je predama? Ona je predama? Tak kurva vyjebaná, jaká je vychcená. Teraz ja idem za ňou, počkaj, idem sa nasledovať. A kývala si ona? Nie, nekývala, ona bola počúvala už, ne? Keď si tu mal? Nie, ona... Nie, keď som zblokoval tam, kvôli tomu, vieš? To nie je, že ona sa okrúti už, ako tam. Tomášovi príde pozvánka na na ples, policajti. To policajti ples. Ježi, zase za ňou. Ty a boxy, ja to podražím. Ty koko, to má dobre didi. Teraz ja vystúpim, ale skučujem. Ty koko, kúka, neskučujem. Na to, ty koko, daj doma, to všetko da pozri. Ty koko. Dívajte, či kurvy. Zet mi koko. Něco pičovala? Ale čo ja viem. Ja rozumiem. Tak to na nie je auto. Že príde SMS-ka, pozýva vás na policajný ples, ktorý sa bude konať na okresnom súde. Ani nevieš, ktorý zapíšu, kde je, v jaký moment postavený. A čo nech je, a čo? No a čo ona piča, veď ona nevie ani čo ferovať, čo ona ide druhému hráť. Nevie, čo všetko, že si to ona nevie. Toto sa isto prečo ešte? No rovná išlo prečo? Tak fakt. Koľko to bude možný zakrát? Nevieš to? Ničko, stále si skôli dole. Počkaj, že ja som si vybral len pizze, ne? Pizze a... ešte niečo si bráš. No pizze viem, že to mal. Nie, ale pizze, to tam bol. Nie, to ja teraz zaplatím, že vieš, čo... Ale si sumne, že tu dokúšam. Ja neviem. Pizze som dával. Potom som tam doťahol, keď ma to